Poďme na to. Takže potrebujem si nastaviť, nech ma počujú. Cable ne... Kde to je? Mic. Kde to je? Kde je mikrofón? Mic. Alt. OK. Haló! Jak dlho cvičíš rest? Jak som išiel na strednú. Takže 40 rokov. 30. Drž hubu, ty primitív. Ukrajinec, ty Marha, zahraj so mnou 590 pro Master Code. Čo? Zahraj so mnou 590... Ty Marha, zahraj so mnou 590. To piče, ja ti nerozumiem, Ukrajinec ani kokot. Ty on je tak tupý kokot, ty si jebnutý, vieš čo si mi na... Počúvajte, tak ja som tupý Ukrajinec a ty si mi napísal: Ty Marha, zahraj so mnou 590 pro Master Kotva. Nerozumiem, čo ti to jebe? Ja neviem. Asi si čo si najebal do toho jointa viac, jak si mal. Asi si tam zajebal trošku viac, jak si mal, kámo, lebo tomu to ne... Ježiš. Chodíš na kolotoče? Podri sa, chápeš, ľudia, vy ste retardovaní dneska, to čo je? Tomu četu je čo? Chápeš? Kudy sú obec na Slovensku v okrese Zenica? Obec bude po premenovaní počas restovej hlavy plešatej. OK, dneska s četom končím, nebavím sa s vami. Čo by si robil? Máš rád kolbásu? Si fajn chalan, ale... OK. Prečo som bannutý? Halo, Vac, rec, môžem otázku? Dobrý som ako v tom C... OK. Nedá sa to čítať, ľudia, nedá sa to čítať. Bože! Nebudeme sa s vami rozprávať vôbec. To je v lese. Ja prečítam normálne. To není ale, že pozriem do chatu a otázka je na piču. Ja pozriem do chatu a 10 otázok pod sebou je proste pičovina a úplne o ničom, chápeš? Takže ľudia, sorač, nebudem sa s vami baviť dneska, jebem na to. Už si premenoval Deagle na Jožo? Bože! Prestaň! Starý. Vexov! Kapo! Vex, kámo, veľký dík za donate. 30 eur, ľudia, hoďte mu prosím spívať do chatu. Blázoj Vexovi. Starý dík za support streamu. Neskutočne dík, kokot. Si veľký pán, kámo, nech si to nejakým štýlom vráti. Neviem jakým, asi je momentálne u mňa, ale ja veľký dík za to, čo pre mňa robíš. Dík za support, neskutočný a stále. Veľké dík, kokot, hoďte mu tam piva, prosím vás, ďakujem. Alergia vyjeba na nejaké skurvené plody lietajúce vonku zo stromov, vieš? Takže ma strašne hrížu oči a svrbí krk. Teda opačne. To je jedno, proste tak nejak, starý. Ja som normálne v piči z toho chatu, chápeš? Ja sa tam pozriem a normálne som zaskočený. Normálne, či to vyjebe dých. Kokot skurvený. Chodte to. Oni sú dvaja v dome. To si robí srandu? Fakt! Ja môžem byť dvaja v dome, oni sú dvaja v dome, rozumieš? To je smolstvo! Čo? Je ti teplo, dva kľudne pri izbe príjemných 23 klíma. Pozri sa, chápeš, mne strieka pod z hlavy, chápeš, ja to hrám hru a potím sa. Žiadne nervy na smurfe, a vidíš to? Ale to nie je kvôli tomu, ja som nemal nervy, pokiaľ som nezal čítať chat. A hneď to prišlo, hneď, v sekunde. Rez mám spolužiaka, ktorý má väčšie kuty ako ty? Neverím, to nemá nikto, to nemá nikto. Našiel som novú hymnu. Keď už je ten chat ajcový, tak nech sa to ukludní aspoň pesničkou. Ukáž. Dám ti na reťazke srdce kotvu kríž. Reťazkou ťa zviažem, zvyšok si domyslíš. Kotva to je vernosť. Čo furt svaly napínaš jak kokot? Môže byť. Napínam sa ako kokot normálne. Ani nedýkapovali, pozri sa. Úplne som napnutý, že? Normálne som donapínaný jak kokot, chlapci. Piči, normálne ani dýchať nemôžem, ty kokot. Napínam svaly! Pozri sa na ňo. Jakoda! Ty Švajčiarsko! Mutni si to! Go, please! Čo to kurva?
Vladis! Jebe ti na hlavu, choď do piče. Vladis, choď do piče. Dík, ja ti to bol dať, Jakoda. Tento má rád takéto veci. Zakerné do chrbáta. Dobre, chalani. Som dobrý a kokot. Do piča by sa počuť kurva niečo po švajčiarsky. Tam sa hovorí nemecky, švajčiarsky není jasný. Do piče, ticho, Bex, nebuď nás múdry. Nevadí. Dajte mi niekto zbraň, jebe vám? Si kúp. Dík. Place to hide away. Oh, I believe in yesterday.